Dnes si ukážeme kvalitný tehlový bungalov s užitkovou plochou 178 m2 a pozemkom 707 m2. Dominantou domu je táto krásne presvetlená priestranná obývacia izba s rozlohou takmer 58 m2 s priamym vstupom na terasu a do záhrady. Spálňa disponuje vlastným šatníkom a kúpeľňou. Dom disponuje 4 izbami, 2 kúpeľňami a 1 technickou miestnosťou. Terasa na tomto dome je prestrešená, takže si tu môžete vychutnať kávičku napríklad aj v upršanom počasí. Súčasťou golfového areálu je toto multifunkčné ihrisko, kde sa môžu vaše detičky zahrať, či dokonca vy si posedieť so svojimi priateľmi.